Hľadaj mínu. Dobrý, tak hľadaj mínu. Hľadaj, tak. Tak, hľadaj mínu. Čiž Feher, Detonik. Ikar von Feher. A tu je, dačo, ujha. Deti veľké. Poď si to natočím, či? Neviem, čo to je. Ale je to dačo väčšie. Ale stáďa jazyk. Asi mi. Kurva. Ako ty, či to keď tu je pod stromom? Pardon. Keď to je tu pod stromom, tak to môže byť ešte. No a neviem, čo teraz bude. To je mimo. To musíš podkopať a vyťahneme. Ale pozri, čo tu je, však celý peniaz. Ale tu. Kde dávaš kameru? Dobre, schopni sa. Viktor, skontroluj to.